S láhodným pocitom víťazstva a poriadnou korisťou sme sa vrátili na gombášskú zábavu. Grófka Schindlerová prehodila repertoár a okamžite zapadla. Len Šomlóni tú horúcu kašu nevedel zjesť. V šachové partie so Šomlónim sme víťazne raz a navždy uzavreli. Čo je, Brigita? Tomáš, teraz alebo nikdy! Božinku, dobré, ale... ale ostane to v rodine. Veru tak. Rodinu si nikto nevyberá. A tak som musel splniť sľub daný mojej mladšej sestričke. Bez jej zázračnej panvice by sme už dávno viseli v Arlatorium de Fenestrum.